Po prihlásení do vášho konta EAN Online si v časti Moje čiarové kódy vyberiete modré tlačidlo Export kódov. Po zakliknutí máte na výber z dvoch možností. Prvá možnosť je možnosť export kódov do XML, ktorý slúži výlučne na vytvorenie dátových súborov a prepojení a nedá sa spätne použiť na import do EAN Online. Druhá možnosť je export do Excelu. Exportovaný súbor slúži zároveň ako šablóna na hromadný import zmien produktových údajov do EAN Online. Exportom do Excelu vytvoríte šablónu vo formáte CSV súboru, ktorý obsahuje zoznam všetkých vašich GETIN čísel, EAN kódov pridelených v službe EAN Online. Každý riadok v tejto šablóne reprezentuje jeden výrobok a každý stĺpec zodpovedá jednému atribútu produktu, do ktorého môžete vložiť príslušný produktový údaj. Nezabudnite, že prvý stĺpec obsahuje už pridelený GETIN v službe EAN Online a preto musí zostať bez úprav. Je dôležité, aby ste zachovali pôvodný formát prvých buniek, tak ako boli vyexportované. V opačnom prípade nie je možné šablónu použiť pre import do systému. Šablóna musí byť vo formáte CSV so znakovou sadou UTF-8 pre správne zobrazenie diakritiky. Pre úspešný import zmien produktových údajov je nevyhnutné nastaviť formát prvého stĺpca šablóny na číslo bez desatinného miesta, čím zabezpečíte správne zobrazenie pridelených GETIN v šablóne. Zadané produktové údaje nemôžu obsahovať znak bodkočiarky a úvodzoviek. Akákoľvek zmena požadovaného formátu spôsobí chyby v prenose dát.